prêt. Dobrý deň. A, návšteva? Ste sám alebo so Sergejom? Ale to tvrdohlavca som radšej nechal doma. Viete, pán nadporučík, v živote človeka sú situácie, keď robí aj bláznivé veci. Čo to je? Topánky. No, veľmi pekné. Dajú sa nosiť vnútri aj vonku. Sú mekučké. Prosím, veď skúste. Ja nepotrebujem topánky. Nie je to moja veľkosť. Ale veď ja nechcem, aby ste ich nosili. Ja chcem len povedať, že majú cenu štvrtiny tej pokuty, ktorú ste naparili Sergejovi. Počkajte, to myslíte vážne? No, smrteľne vážne. Ani ja som neveril, že sú až také drahé, ale prosím, nech sa páči, tu je účtenka. Boh už mi vravil, že na tom nie ste dobre? No, tak asi nie sme na tom dobre, keď sa moja žena rozhodla urobiť niečo takéto, tak nie sme na tom dobre. To je úplatok? Nie, tak to by som si nikdy nedovolil dávať vám úplatok. Môžete povedať jednoducho, že ste mi ich zabavili. No. Berte to ako 25% zálohy na tú pokutu. Berte to ako ústretové gesto. Vy by ste tiež mohli urobiť ústretové gesto a otvoriť nám ten bar. Nech sa páči, vezmite si tieto pánky a ja sa budem tváriť, že tento dialog nikdy neprebehol. No, aspoň som sa o to pokúsil. Viete, zúfalí ľudia robia zúfalé veci. Áno, veľmi zúfalé. Dovidenia.